Príjemný dobrý večer, už budeme pomaly začínať, aj keď je nás možno trošku poskromnejšie. Tak ja sa vám predstavím ako prvý, moje meno je Ondrej Benz a chcel by som vás tu všetkých privítať v mene domu Quo Vadis, tam, kde sa, tam mieste, kde sa práve teraz nachádzame. A len veľmi stručne o nás prezradím, že sme katolícky dom evangelizácie, prevádzkovaní dobrovoľníkmi. Týždenne tu môžete za barom vidieť asi tak 50, preto aby sme mohli 6 dní v týždni mať otvorenú kaviareň, ale okrem toho ponúkame aj iný program. Napríklad zajtra bude vernisáž výstavy, ktorú môžete aj teraz okolo seba vidieť, ale aj rôzne prednášky, prezentácie, diskusie. No a o tej dnešnej vám viacej prezradí, tak vedľa mňa stojí Andrej Knip, ktorého by som tiež chcel privítať zo Skautského inštitútu, a vám teda povie viac. Ďakujem. Tak ja vás teda vítam na ďalšej diskusii Skautského inštitútu. Z rôznych strán máme možnosť čítať a vnímať správy o klimatickej zmene, dokonca klimatickej kríze. Sú teraz rôzne aktivity, ktoré sa snažia upozorňovať na tento problém. A teda témou dnešnej diskusie bude životné prostredie. Či, teda ak áno, tak ako vieme sa popasovať s výzvami, ktoré sa týkajú klimatických zmien. Naším hosťom je pán Ladislav Miko, vedúci zastúpenia Európskej komisie na Slovensku, ktorý pôsobil aj ako minister životného prostredia Českej republiky a pri Európskej komisii na riaditeľstve životného prostredia aj potravinovej bezpečnosti. Tak. A našou moderátorkou dnes bude Monika Lezová, alias Sestra, zo Skautského zboru Modrý oblak z Pezinka a naša oblastná inštruktorka. Tak vám teda dám slovo. Ďakujem za privítanie a tiež za možnosť byť tu a moderovať túto diskusiu a ďakujem teda aj pánovi Mikovi za to, že tu môžem s ním byť a diskutovať. Tak na úvod mám takú osobnejšiu otázku a to je, ako ste sa rozhodli k tomu ísť do politiky? Tým, že to nie je úplne také bežné povolanie a teda čo vás k tomu motivovalo? S tým zaberem celé 2 hodiny. Tak v skratke. V skratke je to proste tak, že ja som vyštudoval biológiu, ekológiu a nastúpil som do akadémie vied ako vedec a mal som pred sebou jasnú predstavu, že celý život budem vedec a nič ostatné ma nezaujíma. A potom prišiel november 89 a ja som sa tak akože nejak náhodou zrovna vyskytoval v Prahe a tá revolúcia začínala zhodou okolností zrovna na našej fakulte a v tom študentskom výbore boli náhodou zrovna moji spolužiaci, tak som ako trošku začal pomáhať. No a potom som sa dostal s letákmi a s papiermi a neviem s čím všetkým asi po 4 dňoch do Košíc a tam som sa hneď zapojil do koordinačného výboru. No a potom už to išlo tak nejak automaticky, ak sa menila tá situácia, tak bol veľký tlak, aby sme teda tí ľudia, čo akože kvázi pomáhali s revolúciou, sa zapojili, aby teda mal kto robiť tú novú politiku. A vtedy som ešte odolal a ešte som akože, síce som sa stal poslancom a tak, ale že sa vraciam do tej vedy. No a potom sa rozdelil štát a odišiel som do Prahy. A v Prahe som nevedel získať zamestnanie, lebo som bol Slovák z toho zlého Slovenska, čo rozbilo štát, tak mi nevedeli dať akože žiadnu vedeckú prácu, tak som nastúpil do štátnej správy, do Českej inspekcie životného prostredia a tam som sa začal hádať s ministrom a s ďalšími o tom, že ako sa máme starať o Šumavu a to si všimlo pár ľudí a keď prišli ďalšie voľby a ďalší teda nový minister, ktorý bol predtým poslancom a spolupracoval so mnou, tak ma vyzval, aby som mu išiel robiť námestníka, teda štátneho tajomníka na ministerstvo. No ja som povedal, že áno, no a vtedy už som v tom až po uši a potom už to išlo ďalej, akože je to na dlhé rozprávanie, ale skončil som v Bruseli na Európskej komisii. Ďakujeme za tento úvod, tak asi by sme si vás mohli v podstate zavolať aj k nejakej diskusii na tému Nežnej revolúcie. No to určite, áno. Veľmi rád, lebo strašne málo ľudia tušia o tom, čo sa vlastne dialo, okrem toho, že bola nejaká nežná revolúcia. Takže veľmi rád, hoci kedy.
Ďakujeme. A teraz by som sa prehúpla do tej témy, pre ktorú sme sem všetci prišli, a to je téma životného prostredia. Ja osobne sa o túto tému zaujímam viac asi v tých posledných rokoch a myslím si, že to aj väčšina ľudí v spoločnosti, keďže to nebola téma, ktorá by úplne rezonovala. A prečo si myslíte, že sa na životné prostredie upriamuje teraz o mnoho väčšia pozornosť ako kedysi? Ja neviem, či to je tak úplne pravda, čo hovoríte, lebo však ako skauti asi chodíte von, nie? A asi vám není úplne jedno, že jak to tam vyzerá, hej, že akože možno, že menej sa človek angažuje verejne v tej oblasti, OK. Prečo? No ja si myslím, že hlavne preto, lebo stále viac cítime alebo vidíme okolo seba, že sa objavujú nejaké problémy, na ktoré sme neboli zvyknutí. Že akože bývalo v minulosti, že veľa pršalo alebo že bolo sucho, ale nebývalo to tak, že to bolo 2 mesiace. Hej. Bývalo to tak, že sa sem tam niekde rúbali lesy, ale nebolo to tak, že sa vyrúbalo pol Tatier. Hej. Čiže tí ľudia si všímajú okolo seba, že sa dejú veci, ktoré neboli predtým tak na očiach a majú pocit, že to není v poriadku. Takže si myslím, že to vedie mnoho ľudí k tomu, že sa spontánne pýtajú, čo sa deje a pýtajú sa, čo s tým môžeme spraviť. A tým pádom narasta ten záujem o ten problém. No a súčasne samozrejme máme stále viac vedeckých poznatkov a stále viac sa to nakoniec rieši aj politicky alebo medzinárodne. Počúvame to v správach a máme na to nejaký názor. Buď sme za, alebo sme proti, alebo niečo, ale proste málo ľudí si povie, že mi to je že úplne fúk. Hej? To znamená, že zvyšuje sa angažovanosť ľudí, to je jedno na ktorej strane, a tým pádom sa ten problém stáva viac menej spoločenským problémom a tým pádom sa o tom viac hovorí. No a konkrétne v rámci životného prostredia sa teda o mnoho viac hovorí o klimatických zmenách. Zovšadiaľ, z novín, z médií, na Facebooku, pomaly už aj z chladničky na nás klimatické zmeny nejak pôsobia a kričia. A existujú tvrdenia, ktoré vravia, že... Máte teplo aj v chladničke, hej? Aj to sa niekedy stane. Ale naozaj existujú tvrdenia, ktoré nám hovoria o tom, že ak veľmi radikálne nezmeníme svoje správanie, tak nám hrozí zánik. Je to naozaj pravda, alebo sú to skôr poplašné správy, alebo nejaké marketingové ťahy? No, tu by som bol veľmi opatrný, lebo to je taká... Viete, my žijeme v dobe, kedy média a vlastne celá tá diskusia je skratkovitá, je symbolická, je zjednodušená, je taká trošku primitívna, hej? Že je to tak, že black and white, áno, nie a tak ďalej. Realita je málo kedy čierno-biela a ešte menej často je jednoduchá. A čiže klimatická zmena je problém, je to veľký problém, veľmi seriózny. Nie je to jednoduché riešiť, ale keď niekto povie, že buď niečo sa stane, alebo akože do 50 rokov ako zmiznú ľudia z tejto planéty, tak to je proste nepravda. Ale to, že budú výrazne narastať problémy a že skončí život, na aký sme zvyknutí, to je pravda úplná. Proste budeme musieť žiť, fungovať ako spoločnosť, ako ľudia úplne ináč. A to môže mať mnoho veľmi zásadných dôsledkov, akože typu napríklad globálneho konfliktu, lebo sa môže stať, že sa proste akože pobijeme o vodu. Môže sa stať, že nás začnú kosiť choroby, to znamená, že sa vrátime nejakých 500 rokov späť, kedy prišla nejaká nákaza a vybila proste tretinu populácie. To sú veci, ktoré sa môžu stať, ktoré nie sú nereálne, ale my o nich vieme dopredu, už vieme, máme nejakú skúsenosť a práve z toho plynie tá urgencia toho, že poďme niečo robiť, aby sme nemuseli riešiť tieto drastické dopady, alebo aby sme ich museli riešiť čo najmenej. Čiže netreba si to predstavovať tak, že vyhnieme ako dinosauri, to si nemyslím. Hej? Ale treba sa na to dívať tak, že proste, či chceme žiť vo svete, kde budeme po sebe strieľať, či chceme žiť vo svete, kde budeme proste sa triasť, aby sme nedostali nejakú chrípku, lebo nás môže zabiť, či chceme žiť vo svete, kde bude proste veľký problém, akože sa uplatniť v tom, že akú bude mať potravu a či moje deti vlastne budú mať dobrú šancu na prežitie a tak ďalej. Čiže nie je to vyhnutie, ale je to o strate spôsobu života, aký poznáme, aký sme vybudovali, a ten sa pravdepodobne v tomto spôsobe jaksi využívania zemegule nedá udržať. Toto sú teda problémy, ktoré nás možno čakajú, ale my máme veľa problémov už teraz.
veľmi veľká časť sveta sa zmieta v chudobe a nemusíme ani chodiť mimo hranice, ale aj veľká časť Slovenska, alebo teda Česka, Európy, naozaj žije vo veľmi zlých podmienkach s veľmi nízkymi platmi. Máme tu korupciu, máme tu rôzne mafiánske taktiky, ktoré potom ohrozujú aj našu demokraciu. Je toto naozaj tak závažný problém, že mu potrebujeme venovať takú veľkú pozornosť a nemali by sme sa skorej zamerať na tieto problémy, ktoré sú pre niektorých ľudí naozaj každodenné už teraz? To sú všetko otázky, na ktoré sa skoro nedá odpovedať, lebo keď poviem, že áno, tak poviem, že radšej sa venujme chudobným a kašlíme na klimu a to je blbosť. A keď poviem, že nie, tak to znamená, že riešme klimu a kašlíme na chudobných, to je tiež blbosť. Hej? Takže ono je to tak, že treba riešiť všetko, ale uvedomme si prosím jednu vec, že slovo chudoba dnes v našich reláciách znamená niečo úplne iné, než čo znamenalo pred 100 rokmi a než čo znamenalo pred 300 rokmi. Ten, kto je dnes chudobný, tak neumiera hladom na Slovensku. Tu nemáme ľudí, ktorí by umierali na podvýživu hladom. Áno? Nemáme tu ľudí, ktorí by umierali tým, že zmrznú niekde, lebo nemajú strechu nad hlavou. Samozrejme sa to môže stať, ale ten pojem chudoby zmenil obsah. A keď sa bavíme o tej klimatickej zmene a o tom, ako ľudia žijú, tak sa bavíme aj o tom, do akej miery sme ochotní sa dobrovoľne, povedzme, vzdať niektorých benefitov tej modernej spoločnosti. Takže akoby dobrovoľne sa pohnúť smerom k tej chudobe. A to potom je veľmi nebezpečné, lebo tá diskusia je potom taká, že teda poďme žiť chudobnejšie. A teraz tí ľudia si spoja to slovo chudoba s tými chudákmi niekedy v 16., 17. storočí, čo umierali na ulici hladom a na nemoce a na zimu. A to samozrejme je blbosť, to nikto nechce, ale to uskromnenie sa dáva zmysel. Lebo treba si uvedomiť ešte jednu vec, že naša spoločnosť, všeobecne na tejto planete, v skutočnosti to nie je tak, že nemáme dosť potravín. Ani není pravda, že nemáme dosť vody. Tá distribúcia je problém. Sú proste miesta, kde je to nadmerne veľa. Ja som raz docela akože pobavil v Bruseli novinárov, lebo som povedal takú paralelu, že keby sme akože rozložili ten tuk, čo majú na sebe tí bohatí, na tých chudobných, tak sme zhruba všetci fit. Hej, že je, na svete je dneska už viacej ľudí s obezitou, ako ľudí s podvýživou. Hej, že to sú všetko veci, ktoré sa nevedia. To znamená, ten problém je v tom, ako je to rozložené a nie v tom, že by nám to chýbalo. A toto si musíme uvedomiť a rozmýšľať nad tým, či s tým nevieme niečo robiť. A napríklad v Európe, v Spojených štátoch, v tých bohatších častiach sveta, keď sme u potravín, 45% vyrobených potravín sa vyhodí. Čiže my máme buffer akože 45%, je to len o tom, či to vieme proste nevyhodiť a zachrániť a nepotrebujeme pestovať ďalšie. Hej? Čiže tieto veci prikladajú k zložitosti toho problému, ale ukazujú aj, že máme riešenie, ale musíme byť ochotní sa proste do nich pustiť. Ako ste vy povedali, tak to riešenie je v nejakom tom uskromnení sa. A čo je otázka mnohých ľudí aj v mojom okolí, je či, dobre, ja teraz nepojem do obchodu, nekúpim si nejaké najnovšie, najkrajšie tričko, aké tam uvidím. Do obchodu, keď pojem nakupovať potraviny, tak si zoberiem platenú tašku, nebudem chodiť autom, nebudem cestovať lietadlom, nepôjdem na hamburger každý týždeň, ale dám si nejaký šalát namiesto toho. A nejak svojím spôsobom ja zmením svoj životný štýl. Ale má to vôbec zmysel, keď tie štáty, ktoré sú o mnoho väčšie, o mnoho bohatšie ako Slovensko a majú o mnoho väčšiu zodpovednosť za to, čo sa deje, nepreberajú tú svoju zodpovednosť. A takisto nadnárodné korporácie, ktoré majú o mnoho väčší vplyv ako to, čo ja kedykoľvek môžem spraviť. Nie je tá moja snaha vlastne zbytočná? Nie je. Nie je a pokúsim sa vysvetliť, že prečo. Samozrejme, že takisto aj ja tvrdím, že klimatickú krízu nevyrieši to, že 15 aktivistov, ktorí ako majú pocit, že s tým majú niečo robiť, začne akože jazdiť na bicykli miesto autom. To akože nevyrieši klimatickú krízu. Ale ide o to, že ľudia tým, že začnú nejakým spôsobom toto riešiť, trochu alebo menej, aspoň teda tým nešťastným, lebo to ja to beriem taký odpustok, hej, že triedím odpady, tak už som zachránil planetu. Ono akože to je prvý krok a ešte ich treba urobiť asi 27, aby to akože, hej, ale fajn,
aspoň dávame signál ako ľudia, že sme pripravení na to, že treba niečo robiť. To už má veľký význam. Áno, je to politický signál a tí politici na to reagujú, čiže to vnímajú. To je prvá vec. Druhá vec je, že vy keď akože každý jednotlivo trošku prispieje do toho, že bude jesť menej hovädzieho mesa, alebo bude chodiť viac peší a tak ďalej, alebo si nekúpi už tretie auto, hej, alebo si nekúpi šiestý televízor a 17. mobil, hej, tak v podstate začneme dávať signál aj tomu trhu. Oni tie iné štáty, čo na to kašľú, povedzme, poďme ich menovať, že Spojené štáty, Čína, Brazília, India, hej, oni chcú zbohatnúť tak, ako my sme zbohatli, takže na to majú plné a legitímne právo, ale ako chcú zbohatnúť? Oni chcú zbohatnúť tým, že budú vyrábať veci, na ktorých zbohatnú, ktoré budú predávať a budú z toho mať nejaký benefit. No, a teraz komu to budú predávať? Budú to predávať samozrejme tým, čo majú peniaze. A kto má peniaze? No tá bohatšia časť sveta, čiže my tu v Európe, v Severnej Amerike, možno, že Kanada, Nový Zéland, Austrália, není toho zas tak veľa. A pokiaľ my svoj dopyt upravíme tak, že nebudeme chcieť tie veci, čo ničia to životné prostredie, tak oni stratia zmysel, aby to produkovali pre nás. To znamená, oni budú musieť sa prispôsobiť tomu, aký bude dopyt. Čiže my vlastne vieme svojim chovaním ovplyvniť chovanie tých iných štátov, nie síce priamo, nedajú tam nejaký záväzok, no ale pokiaľ tu akože teraz poviem teoreticky, to sa nikdy nestane, alebo veľmi ďaleko je to, a keď sme teraz teoreticky povedali, že proste nikto v Európe už ako nikdy nebude jesť hovädzie mäso, hej, tak akože čo je Brazílii potom, akože na čo im bude zvyšovať produkciu hovädziny, keď ju nebudú vedieť predať, sami už teraz jedia hovädzinu každý deň 6 krát, hej? Čiže my to vieme ovplyvniť, aj keď si to sami neuvedomuje. To je jeden efekt, to je ten dopyt. A druhý efekt je, že my môžeme nastaviť u nás, keď tá spoločnosť sa na tom dohodne, tak vieme nastaviť vlastne na základe toho spoločenského, tej spoločenskej objednávky, nejak naše pravidlá, aj obchodné, akože zákony. My môžeme povedať, že u nás veci, ktoré majú uhlíkovú stopu toľko a viac, sa nebudú predávať. Hej? A my to nemôžeme spraviť tak, že to bude diskriminujúce, čiže my to nemôžeme spraviť len pre niekoho z mimo Európy alebo len pre Európanov, ale keď to spravíme pre Európanov, tak to môžeme vyžadovať aj od všetkých ostatných. A zase máte nástroj, že poviete, aha chlapci, tak nie ste schopní spĺňať klimatické požiadavky, OK, tak si to nehajte, môžete si to doma akože namazať na chleba, tu na to nepredáte. Hej. A toto sú všetko nástroje, kde aj keď my máme sami akoby ako Európa len malý podiel na tej klimatickej zmene, tak my môžeme prinútiť svojim chovaním, lebo tu sú tie peniaze, tu je ten wealth, my vieme platiť za to, čo dostávame, tak budeme platiť za to, čo je zdravé a tým pádom nutíme tých druhých, aby vyrábali tiež to, čo je zdravé alebo dobré, lepšie pre klímu ako to, čo je teraz. K tomuto mi napadá otázka. Spomenuli ste zmenu zákonov. Myslíte si, že je efektívnejšie, ak príde tá zmena zákona zhora, teda politici, či už ovplyvnení tým, čo sa deje okolo, navrhnú nejaký zákon, ktorý možno v tej spoločnosti ešte nie je tá akoby poptávka po tej zmene, taká ukotvená, alebo keď najprv nastane tá zmena v spoločnosti a potom sa to ukotví zákonom? To ide paralelne, to sa nedá tak povedať. Politici v zásade reagujú na spoločenskú objednávku. Oni nebudú nič navrhovať, pokiaľ nemajú pocit, že s tým majú šancu získať nejakú podporu, nejaké politické body. To znamená, oni musia vidieť v tej spoločnosti, že aj ten návrh zhora už má nejakú pôdu, ktorá má šancu proste to niekam posunúť. Sú výnimky, akože charizmatickí lídri, ktorí sa vedia postaviť a strhnúť ten dav, a tí môžu prísť z hora a strhnúť ten dav, no ale koľko máme charizmatických lídrov v našej politike, odpovedzte si sami, hej. To znamená, že pokiaľ nemáme takého Martina Luthera Kinga, alebo niekoho takého, alebo Gandhiho, tak proste musíme to robiť tak, že tá spoločnosť vytvára ten dopyt a tí politici na neho reagujú, hej. Čiže sú to spojené nádoby a nedá sa povedať ani jedno, ani druhé. Keď prídete s tým návrhom, ja som autorom alebo spoluautorom návrhu na ochranu pôdy, čo je mimochodom pre klímu akože úplne zásadná vec.
keď som bol v komisii, tak sme pripravovali smernicu o pôde, ktorá proste prikazovala nejakým spôsobom sa o pôdu starať. My sme ju schválili v roku 2006, čiže bol návrh zhora. No, do roku 2014, 8 rokov som vyjednával s európskymi štátmi, nepodarilo sa presvedčiť dostatočnú väčšinu na to, aby to schválili, takže ten návrh sa stiahol a žiadnu takú legislatívu nemáme. Čiže čo je na to teda, čo je aké poučenie z toho, kým teda tí prijímatelia nie sú dostatočne pripravení na toto prijať, tak môžete vymysleť sebe geniálnejší zákon a nepresadíte ho, iba že by ste boli akože Mao Tse-tung, alebo Lenin, alebo niekto proste, kto to rozhodne ako monarcha, hej? Ale v demokratickom systéme nie. A na druhú stranu zase, keď prídete s návrhom už do pripravenej spoločnosti, ktorý je slabý, tak vás, teraz som chcel povedať, že vyfakujú, tak vás proste akože tí ľudia dotlačia k tomu, aby ste pridali, hej? Že musí to ísť na obi dve strany. Musí to ísť aj tam, sú to spojené nádoby. Takže inými slovami, má cenu aj to, čomu sa hovorí, že aktivizmus alebo nejaké šírenie tých myšlienok medzi ľuďmi, práve preto, aby sme vlastne vedeli, že čo očakávame alebo čo chceme od tých politikov. No spústa ľudí to nevie. A keď sa dneska opýtate na ľudí na klimatickú zmenu, tak vedia, no asi je to problém, lebo už nemám vodu v studni a bolo sucho a neviem, čo sú dosť irrelevantné argumenty, ale budíš. Hej? Ale keď poviete, akože, no tak OK, tak čo teda s tým? Tak vám povedia, no nevieme, ale robte niečo, pokiaľ možno nie ja, hej, niekto iný, a už niečo spravte, aby to bolo vyriešené. Tak toto není samozrejme riešenie. Čiže tí ľudia musia mať informácie, že má zmysel ich šíriť, má zmysel sa o tom baviť, potom tí ľudia môžu niečo konkrétne požadovať a potom tí politici nejak reagujú na to, ako to chcú riešiť. Keď sa bavíme o tej zmene z dola, tak nedá sa mi nespýtať, ako vnímate klimatické štrajky, ktoré sa teraz rozmohli v spoločnosti? Ja ich vnímam popravde ako už taký by som povedal zúfalý hlas, že, čiže ich vnímam vlastne ako, že dobre. Je to veľmi kontroverzná téma, ale point je ten, že ja si pamätám už niekedy od 80. rokov, čiže to je 40 ročia, že rôzni vedci, experti, politici a tak ďalej varovali a výsledok bol akože to, čo máme. Nehovorím, že nula, ale nic moc. Hej? Takže pokiaľ si tí mladí ľudia proste ako toto dali na tú časovú trajektóriu a vyšlo im, že keď Al Gore a ja neviem, aký profesor z jakej univerzity a ten a ten a ten proste len vecne argumentujú a výsledok je taký, že politici schvália nejakú deklaráciu, dajú tam 3 podpisy a nič nespravia, no tak sa vôbec nedivím tomu, že tá generácia, ktorá vidí, kam to speje, že už akože už nechce čakať na tú slušnú diskusiu a už chce sakra, aby sa s tým pohlo teraz a hneď. Čiže ja tomu rozumiem a myslím si, že proste aj sa ukazuje, že to má ten efekt. A teraz to ako spustu ľudí nasiera samozrejme a tak ďalej, ale to je v zásade akože sprievodný jav a len to ukazuje, že sa triafa klinec ako po hlavičke, že to naozaj bolo treba. A keď aj vy ste sami povedali, že veci na toto upozorňovali naozaj niekoľko rokov, tak prečo sa s tým nič nerobilo podľa vás? No, ono to nie je tak, že sa nerobilo, však sa pozrite na históriu klimatických panelov, pozrite sa na históriu tých konferencií, ktoré boli buď o biodiverzite, alebo o klime. Tam všade sú tie hrozby celkom jasne popísané, je tam jasne napísané, čo treba robiť, sú tam aj záväzky, že teda budeme niečo robiť. Jediný problém je, že to nerobíme, hej? Ale není pravda, že by sa nedialo, akože tá výskumná báza, tá výskumná základňa je tu. Máme dáta, máme informácie, máme stále lepšie informácie, je to stále presvedčivejšie, není už veľmi o čom pochybovať, akože tie diskusie, ja teraz veľmi akože sa ospravedlňujem všetkým, keď mi občas uletí české slovo, tak ja som síce Slovák, ale žil som 25 rokov v Čechách, teraz som len rok na Slovensku, tak sa ospravedlňujem. Ale že vlastne tie diskusie, ktoré teraz bežia na sociálnych sieťach, že klimatická zmena áno alebo nie a CO2 problém alebo neproblém a tak ďalej,
To je smiešné v dobe, kedy máme proste na 99,9% akože veľmi solidnú vedeckú bázu, ktorá jasne hovorí, čo je problém. Hej? Čiže dneska už by sa mala tá diskusia posúvať inám. Ako to robiť napríklad, a to si myslím, že je relevantná diskusia, to si myslím dokonca ja, napriek tomu, že som dosť striktne požadoval, aby sa niečo robilo s klimatickou zmenou, tak ku podivu ja mám celkom veľa kamarátov aj v tom veľkom biznise, lebo hovorím, možno, že nie je nutné, aby sme vo všetkom sa tak drasticky obmedzovali, keď to budeme robiť clever, keď budeme rozmýšľať nad tým, čo robíme. Keď budeme riešiť to, napríklad, ako si ničíme krajinu, štruktúru a pôdu, možno, že ušetríme tretinu problému a nebudeme musieť vypínať žiarovky alebo niečo. Len väčšinou sa to robí tak, že tie opatrenia, čo sa navrhnú, tak sú ľudia na to kašľú, kým akože nemusia. Takže buď dáte zákon, to nevždy ľahko prejde, alebo z toho musíte urobiť nejaký záujem. A tá najjednoduchšia cesta v našej spoločnosti, bohužiaľ, bohuďaka, neviem, dodajte si sami, je, že z toho spravíte business opportunity, že proste vyrobíte biznisový case, áno? A v momente, keď to začne byť pre niekoho zaujímavé biznisovo, tak sa do toho vrhne. A on nemusí vôbec byť presvedčený, že udržateľné energie sú dobré, ale keď vie, že na veterníkoch akože dobre zarobí, tak do toho pôjde proste. Hej. Takže toto je ako cesta, ako sa to presadzuje v tej spoločnosti, ktorá je ovládaná HDP a peniazmi a tak ďalej. Takže sa vyrobí business case a potom ale to má jeden dôsledok nepríjemný, že sa veľmi často tie veci zredukujú len na tie peniaze a že sa to vlastne prepískne, že to potom ide až ako za hranicu už toho, čo je normálne a čo je potrebné. Hej? A tam musí byť nejaká regulácia, ktorá prichádza zo strany spoločnosti. Ale ja si neviem predstaviť úprimne v našom svete, ktorý je založený na spotrebe, na reklame, na raste HDP, na wellness a tak ďalej, že by sme naraz povedali, že len pre niečie krásne oči ideme niečo robiť. Proste tam musí byť nejaký ešte ďalší záujem pre všetkých tých, ktorí to pre krásne oči robiť nebudú. Áno, len tu opäť akoby prichádza tá druhá stránka problému a to je to, že aj my máme častokrát pocit, že je to presne iba kvôli tým peniazom a teda, že tie riešenia, ktoré sú nám ponúkané, tak sú iba o tom marketingovom ťahu, iba o tom, aby niekto peniaze získal. A zase druhá súčasť tohto problému je, že nejaké riešenia nám ponúkané sú, ale potom sa ukáže, že vlastne nie sú efektívne a spôsobujú ešte väčší problém. A ako máme my odolať tejto frustrácii? No, predovšetkým frustrácia môže mať dva efekty. Jeden je rezignácia a druhý je akcia. No tak ja by som odporúčal ten druhý, hej? Ja by som povedal možno trošku kacírskú myšlienku, že pokiaľ ten business case vedie k tomu, že niekto si sakramentsky namastí kapsy, ale pritom to rieši ten problém, tak proste nech si namastí kapsy. Poviem to tak, ako to cítim. My máme teraz veľký problém a potrebujeme dostať tú spoločnosť do toho, aby to riešila. A teraz nebudeme riešiť, že no jo, ale ten si na tom zarobí a my si na tom nezarobíme. Tak ide nám o to, aby sa vyriešil problém, alebo nám ide o to, aby niekto nezarobil. Hej? Čiže toto si myslím, že si musíme zrovnať v hlave. Proste je to tak, že v našej spoločnosti hold tie peniaze hýbu mnohými ľuďmi a pokiaľ ich pohnú správnym smerom, tak by sme mali, samozrejme v rámci zákonov a tak ďalej. Druhá vec je ten druhý prípad, že to vlastne má naopak kontroverzný efekt, že to škodí. Hej, príklad poznám, veľmi často ho používam na Slovensku, biomasa, áno, rubeme lesy v mene záchrany klímy a likvidujeme aj klímu, aj lesy. Hej. A toto je padnuté na hlavu a tam sa musia ľudia postaviť a povedať akože dosť. Pre mňa je to ohromne povzbudzujúce, čo sa deje na Slovensku v tom zmysle, že tu je iniciatíva My sme les, kde tí ľudia intuitívne vycítili, bez toho, aby im niekto vykladal bilancie, koľko megatón uhlíka a tak ďalej, vycítili, že toto není tá správna cesta, hej? Že toto nechceme. Fajn, to je super. To znamená, že máme tu ľudí, ktorí proste to cítia, ktorí chcú, aby sa to nerobilo takto, ale nejak inak rozumne, aby sme si neničili budúcnosť. A to je sľubné. To znamená, že to ľuďom není jedno. Aj keď nevedia, čo teda je úplne, ako je to správne, ale aspoň vidia, čo je blbé. A to je dobré, to je ako super.
Tak vy už ste niektoré veci tak načali. Čo si myslíte, že sú najväčšie environmentálne zločiny, ktorých sa na Slovensku alebo v Európe dopúšťame? Ja si myslím, že to kľúčové je, ako nakladáme s energiou, ako ju vyrábame, ale ako s ňou nakladáme. To znamená, samozrejme, problém s fosílnymi palivami, ale ten problém znovu, aby sme ho... V tejto diskusii si môžeme dovoliť nebyť jednoduchý. Ano? Normálne treba povedať, končíme s fosílnymi palivami, bodka, lebo je to zlé. Ale to je štrukturované. Je rozdiel, či spalujem plyn, alebo či spalujem ropu, uhlie, alebo lesy z nízkych Tatier. Hej? A ľudia majú takú tendenciu veriť tomu, že keď ten strom znovu vyrastie, že to je obnoviteľný zdroj energie, ale oni nevedia, že rastie na úkor tej organickej hmoty, čo je v pôde, a to je úplne rovnaká fosílna energia ako to uhlie. Hej, to napríklad vôbec nemáme v hlavách. Ja myslím, že nikto z vás nepočul o tom, že by akože pôda bola zdrojom fosílnej energie. Hej, my to bereme tak, že tam tie veci vyrastú, takže to je OK. Zoberiem, zase vyrastie, zobere si to CO2. Nie je to tak. Čiže tie veci potrebujeme pochopiť. Ale to znamená, prvá vec je, že musíme mať jasne rozmyslené, koľko energie naozaj potrebujeme, kde plýtvame a kde ju môžeme získavať. A tam si myslím, že tam robíme jeden veľký hriech, celá Európa. Hej? Niekto trošku menej, niekto trošku viacej, ale furt je tam problém. Čiže úspory a zdroje energie, to je prvá vec. Druhá vec je, že my z nejakého mne úplne neznámého dôvodu stále ešte likvidujeme prirodzené procesy, ktoré nám pomáhajú, a potom sa snažíme tie veci riešiť technologicky. Že mne to pripadá akože úplne padnuté na hlavu, že toto, čo nám môže tá príroda dodať sama, tak to zabijeme nejakými toxickými látkami, alebo čo ja viem, proste intenzívnym poľnohospodárstvom, alebo niečím takým. A potom zistíme, že nám to chýba, tak vymyslíme akože úplne geniálny stroj, ktorý nám to nahradí. Tak sme to predtým mohli mať zadarmo, spraví to za nás nejaký prirodzený proces, to sme zrušili a potom vymyslíme geniálne, a vôbec nemám nič proti tým vynálezcom, rozumiete, to je geniálne, že oni to vedia vymysleť a nahradiť a urobiť ten stroj, hej, len mi to pripadá akože úplne drbnuté, že to zadarmo proste zrušíme a potom zaplatíme ani koľko peňazí a energie, aby sme si to znova vyrobili, hej. Takže možno keby sme si spravili taký akože, vyčistili si ten priestor na to, že čo naozaj musíme robiť my, lebo to normálne ináč sa dostať nedá. Príklad, asi ťažko vám bude príroda vyrábať gumové pneumatiky alebo umelú hmotu, len otázka je, či ju potrebujeme, ale áno. Na druhú stranu sú veci, ako je sekvestrácia CO2, ktorú akože, že nám to môže robiť každý štvorcový centimeter pôdy, a miesto toho rozmýšľame, že to budeme nejak chytať z toho vzduchu a pumpovať pod zem a skvapalňovať. A rozumiete? Že rozmýšľajme, že čo za nás môže robiť ten svet sám, bez toho, aby sme do toho platili energiou a tak. Toto nemáme ako vyjasnené. Najväčšia chyba je, ako nakladáme so zdrojmi všeobecne, nielen energie, ale aj materiálov. Asi ste už počuli pojmy, že lineárna obehová ekonomika. Pokiaľ nie, tak lineárna ekonomika je to, čo tu robíme, odkedy sme neolitická revolúcia, no tak povedzme 10 000 rokov. Hej. Robíme to tak, že nájdeme si materiál, vložíme do ňoho nejakú energiu, prácu, vyrobíme si z toho niečo, to niečo použijeme a potom ako ten koniec je nejaký odpad a ten dáme na hromadu. A akože toto robíme 10 000 rokov, a v zásade to znamená, že keď budeme v tom pokračovať, tak ja neviem, koľko je toho materiálu vľavo, ale je to konečné číslo, hej? Takže v konečnej limite premeníme veškerý zdroj na hromadu odpadu. To je lineárna ekonomika, hej? No, v prírode to tak nechodí, lebo to, čo končí na tom pravom konci, nie je odpad, ale zase sa to znovu využíva. Čiže celá logika cirkulárnej ekonomiky je tento proces zacykliť,
aby sme nepremieniali zdroje na odpady, ale aby sme nemali odpady, aby všetko boli zdroje a točilo sa to stále dookola. Keď sa toto podarí, tak sme urobili obrovský krok k tomu, aby sme vedeli na tej planete žiť a nemuseli hľadať, akože posielať lode na Mesiac alebo na Mars, aby tam kopali rudy nebo niečo, čo my tu teraz potrebujeme. Že toto sú také, by som povedal, veci, ktoré nie sú na prvý pohľad vidieť. No a potom máme ďalšie, samozrejme, také tie, čo všetci poznáme. Ako sa chováme k využívaniu, čo ja, plastov, hej? Možno budete prekvapení, ja by som nikdy nepovedal, že som proti plastom. Ja si myslím, že plasty sú užitočná vec. Ide o to, ako ich používame, či sú recyklovateľné a či ich použijeme raz, alebo či ich použijeme tisíckrát. Hej? Napríklad z hľadiska potravín, som v tom dlho robil, 7 rokov, môžem vám garantovať, že keby sme nemali plastové obaly, ktoré sú inertné, cez ktoré nám nelezie do potravy nejaké jedovaté látky, vieme to ochrániť pred bakteriálnymi nákazami, x ďalších vecí, tak keby sme toto nemali, tak musíme vyrábať oveľa viac potravín, lebo sa nám budú tie potraviny oveľa viac kaziť. Hej? Musíme chodiť oveľa častejšie nakupovať, takže by sme jazdili viacej autami a tak ďalej, to má 1000 dopadov. Takže ono to není tak, že to je špatne. Len je to tak, že zase to je v tej lineárnej ekonomike, že to využijeme len raz. Keď to vieme zatočiť, tak už to dáva zmysel. Nepotrebujeme vyrábať ďalšie a ďalšie a ďalšie plasty, ale len točíme to, čo potrebujeme a to nám stačí. Hej? Toto nemáme ešte v sebe. Nemáme v sebe uvažovanie typu, že na čo mi treba, vyťahnem to. Poznáte, nie? Ten trik, že keď bude iPhone 8, tak sa všetci tu budú blázniť a stať dlhé rady, aby mali osmičku, alebo deviatku, alebo dvanáctku, v ktorej sú samozrejme tie funkcie viac menej akože vylepšené, hej, že tá fotka už nemá akože 12 megapixelov, ale 18, ale nám stačí na to naše rozlíšenie a prezeranie v tom mobile 3, hej. Že aké máme meritka toho, že prečo si kupovať nové veci? Hej. To v tej spoločnosti tiež nemáme. Máme to nastavené na tom, že čím viacej kúpite nového tovaru, tým je vyššie HDP, tým sme bohatší, tým máme väčšie platy, tak je to lepšie, máme aj prácu, že má to nejaké dopady a žijeme týmto spôsobom a tie dopady na to životné prostredie neplatíme my, ale zaplatí to niekto po nás. Čiže to je odložený dlh, ktorý my v tej cene toho našeho chovania nemáme a ten zaplatia vaše deti alebo vnúci. Hej. Toto si uvedomiť a začať sa chovať inak, aby toto nebola, aby sme ten dlh neodkladali, aby sme splácali teraz. Ak by ste mali vybrať takých zopár naozaj jednoduchých, ale veľmi efektívnych vecí, ktoré môžeme v každodennom živote zmeniť, tak čo by to bolo? Ja som tak nad tým nerozmýšľal, to by som mohol napísať príručku a budem slavný na celom svete. Hej. Takže... Ak napíšete, my si ju určite prečítame. Vrátim sa k tomu, čo som povedal. Uvažujme o osude tých vecí, ktoré používame. Či, za prvé, či ich naozaj potrebujeme. Za druhé, či potrebujeme ich obnovovať, kupovať ďalšie alebo nie. Či to vieme nahradiť nejakým niečím, čo funguje prirodzene. A nezabíjajme to, čo nám pomáha. Čiže napríklad, kúpite si parcelu, chcete si postaviť dom. Postavíte si dom, chcete mať záhradu, tak si tam spravíte záhradu. Čo tam spravíte? Väčšina ľudí si tam dá, teda, aby bolo vidieť, že na to majú, tak tam presknú bazén, hej? Takže zabetonujú pol ára proste pozemku, hej? Potom si tam dajú terasu, lebo však nebudem z obývačky sa furt prezúvať, tak si dáme terasu, ďalšieho pol ára založím dlaždicami, prípadne aj prikryjem nejakou pergolou, hej? A na tom zvyšku si dám akože takúto trávičku, ktorú budem sekať akože dvakrát za týždeň, aby bola pekná, hej. Čo sme spravili? My sme tam mali akože pozemok, ktorý nám zabezpečoval klimatizáciu, zabezpečoval nám vlhkosť, siakanie dažďovej vody a tak. A toto všetko sme vypli a budeme voziť v cisternách vodu niekam, aby sme mali čo piť, hej. Budeme si púšťať air condition, aby nám tam nebolo teplo. Čiže rozmýšľajme týmto spôsobom, čo môžeme dostať akoby zadarmo, berme zadarmo a robme to, ako buďme clever, máme na to, vieme ako na to. Kebyže v Bratislave boli všetky strechy zelené, to akože utopia, hej,
tak je tu proste v lete, však toto leto si pamätáte, že tu bolo niekoľko týždňov, bolo 35 stupňov, 34 stupňov. Tu by mohlo byť o 3-4 stupňa nižšie, len keby bol zaistený dostatočný výpar vody rastlinami. Lenže keď tá voda spadne, čo z ňou spravíme? Pozrite sa von tu na, koľko tu je miest, kde môže tá voda niekam siaknúť. Všade sú pasce, kanály, tá voda ide preč, áno, odtečie do Dunaja, s Dunajom nazdar niekam do Čierneho mora, čiže nezostane tu, nemôže sa odpariť, neochladzuje vám prostredie a vy ho potrebujete teda ochladiť, tak si všetci kúpime air condition. Čo je air condition? Fúkame si studené do izby, ale to teplo sa nemôže stratiť, to znamená to vyrobené teplo, fúkame na tú ulicu. Takže my air condition, prosím pekne, je topenie, v lete topíme na uliciach za drahú energiu, áno, topíme, idiotsky, je tam 34 stupňov, ešte pritápame, hej. Tak nerobme takéto veci. Toto je podľa, to je moja rada, ako rozmýšľajme nad tým takto. No a potom v tej spotrebe, akože vieme, čo najviac škodí klíme. A ja nie som zastanca, viete, my keď sme sa vyvíjali ako druh, ako homo sapiens z toho Australopiteka, tak asi 80%, možno 90% potravy boli tie semienka, ovocie, takéto veci. Trošku to väzby, neviem, či to nevadí. A keď ten samec bol úspešný a nezožral ho lev, tak niečo ulovil a bolo aj meso. A to bolo jednorazovo, sa proste prežrali toho mesa a potom zase ako 2 týždne nebolo. Hej? Čiže skúsme žiť tak, ako sme v tej evolúcii nastavení. Skúsme proste nie, že nejesť meso, ale jedzme to meso asi zhruba tak často, ako si myslíme, že by sme boli schopní si ho uloviť. Skúste tak nad tým rozmýšľať. Teraz sa loví dobre, máte v kešení ako 100 eur, idete do mesiarne a je to. Ale keby že ste si ho mali uloviť, tak budete úspešní, ale že skúste si niekedy, však ste skauti. Choďte von a povedzte, že proste na tábore, hej, že dneska bude proste toto meso, čo si chlapci a dievčata nalovíte. No, a uvidíte, že ako to dopadne, hej. Tak možno nejaké ryby sa podaria, hej. No, čiže takto skúsme rozmýšľať, hej. Že akože nie, že to vylúčime, ale proste to, že sme si to uľahčili ako spoločnosť za tú cenu tej spotrebovanej energie, tej klimatickej škody a tak ďalej, skúsme toto čo najviac odbúrať a chovajme sa proste tak, ako predtým. Toto sa dá. Čiže ja sa obmedzím, ale nemusím byť vegán. Akože to je podľa mňa akože uletené, že teraz všetci budeme vegáni. Není pravda, nikdy to tak nebude, hej? Môžeme kľudne jesť meso, ale raz za týždeň? Fajn. Akože prečo by nie? No, čiže toto sú veci. Ja nemám rád také rady, že teraz ako budeš jesť len pšenicu, piť len čistú vodu, pokiaľ možno sa presťahujte do jaskyne, hej, kúpte si kožuch, aby vám nebola zima, hej. Tieto rady ja nemám rád, tie extrémy, lebo to je zbytočné, to nepotrebujeme. My môžeme celkom slušne a celkom kvalitne žiť, pokiaľ tie makro čísla zmeníme tým chovaním tej spoločnosti. Potom sa musíme menej obmedzovať sami. A keď sa budeme sami obmedzovať, budeme tu chodiť hladní proste a budeme sa pozerať na tých pupkatých, čo na to kašľú, tak sme klíme veľmi nepomohli. Ja teda som tiež pupkatý, no. Teraz tak rozmýšľam, čo by som si bola schopná uloviť a asi by som teda zostala pri tráve, ako poznám svoje schopnosti. Chcela by som sa vás spýtať, čo sú také najčastejšie hoaxy alebo dezinformácie, s ktorými sa stretávate v oblasti životného prostredia? No úplne najčastejšie sú dva. Jeden je, že je to celé fake, akože že klimatická zmena je nejaká pravidelná cyklická vec, závislá proste na tom, jak rotuje Zem a jaká je aktivita Slnka, že sú nejaké megacykly. A že človek s tým nemá nič spoločné, takže akože si proste hold musíme zvyknúť. Čo je mimochodom, ako tie hoaxy sú nebezpečné, hlavne tie, ktoré sú vlastne z časti pravda. Lebo také hoaxy, ktoré sú akože evidentne ako idiotské, to väčšina ľudí ako odfiltruje, hej. Ale toto je vlastne tak trošku pravda. Sú cykly, je zmena naklonenia zemskej osy, sú slnečné cykly, sú dlhé cykly, ktoré sú v miliónoch rokoch, to všetko ovplyvňuje klímu. Takže sa to veľmi dobre akože pustí, že to je ten jediný dôvod. Keď sa potom pozrieme na to, že ako rýchlo sa tá klíma mení, ako sa menila v minulosti na základe tých cyklov, tak dojdeme k tomu, že
troška nedobré, jak sa hovorí na východe, hej? Že trošku to ide príliš rýchlo na to, aby to bolo vysvetliteľné tými prirodzenými cyklami. Ale tam je veľká diskusia. Druhá vec, ktorá je veľmi častá, ktorú ja považujem za veľký hoax, je, že nemôžeme s tým nič robiť. Tretia vec, ktorá je veľmi častá na sociálnych sieťach, je, že stačí, keď urobíme jednu vec a všetko sa vyrieši. Že zachytávajme vodu a tým pádom už akože vyriešili sme klimatickú zmenu. Hej? Pravda je, že treba zachytávať vodu. Ale pravda nie je, že to stačí, aby sme vyriešili ten problém. A že vždycky je to tak, že tie hoaxy sú tak akože trošku pravda, trošku nepravda. A teraz môžete nad tým dúmať, že čo za tým je? Je za tým hlúposť? Nejaký záujem? Ja sa často pýtam, jaká je linka na producentov ropy a uhlia, keď hovoria, že sa nič nedeje, hej? Lebo im dosť tečie do topánok, hej? Lebo že keď sa rozhodneme, že už nebudeme používať uhlie, tak tá dnešná oligarchia finančná naraz akože stratí ten zdroj tých svojich obrovských príjmov a ešte to nestihli preformatovať na tie nové. Hej? V momente, keď oni prejdú na tie nové, tak to začnú podporovať, ale dovtedy to budú brániť, lebo že oni nechcú, aby ich vystriedal niekto iný, kto zbohatne na niečom inom. Hej? Trošku to priťahujem za vlasy, ale aby sme si rozumeli, že za každým názorom, ktorý sa tak nejak ako spontánne šíri ako sociálnymi sieťami, je buď hlúposť, alebo neinformovanosť, alebo niečí záujem. A treba si akože rozmýšľať nad tým, že čo z tých troch vecí to je. Máte nejaký jednoduchý tip alebo návod, ako naozaj rozlíšiť tieto dezinformácie? Lebo no teraz žijeme naozaj v dobe, že tých informácií je veľa. A presne aj ako sme sa rozprávali, tak niečo je nám hovorené, že máme robiť, potom zistíme, že to nemáme robiť a celkovo sa zorientovať v tejto celej spleti informácie náročné. Máte nejaké odporúčania pre nás? No, toto je dobrá otázka a není to jednoduché a není jednoduchý návod. A to práve preto, že my sme strašne povrchní dneska. Akože väčšina ľudí nemá chuť, záujem, čas, ja neviem čo, nejaké veci nejak podrobnejšie študovať. My sme nachylní na to, že nám niekto povie tri vety, ako vy tu chcete odo mňa návod, hej? A teraz to budeme robiť a vyriešime klimatickú krízu. Lenže takto to není. Všetky tie informácie, veľmi dobre doložené, veľmi dobre zargumentované, aj vrátanie toho, čo treba robiť, sú napríklad v tých správach klimatického panelu, ktoré sa postupne vydávajú. Problém je ten, že to má 1200 strán. Hej? Kto z vás to bude čítať? Ja ani sa nepýtam. Hej? Treba z toho spraviť nejaký akože citizens ako výcuc pre občanov a povedať, akože toto sú veci, lebo dneska ešte navyše spoločnosť sa dostala do takej, však to zažívate na Slovensku bežne, aj v Čechách je to, aj inde, v Amerike, Trump je výborný predstaviteľ, že sa vlastne začala sa spochybňovať veda. Začali sa spochybňovať, expert je dneska nadávka normálne medzi politikmi, keď povede, že toto je expert, tak polovička politikov s tým nechce mať nič spoločné, lebo zdravý sedliacký rozum. Rozumiete, hej, že na veci, na ktoré potrebujete akože skutočne fištrón, potrebujete znalosti, potrebujete skúsenosti, potrebujete metodiky exaktné a tak ďalej, sa povie, že expert je idiot a zdravý sedliacký rozum nám hovorí, že. A teraz máme tendenciu sa chovať podľa toho zdravého sedliackého rozumu, ktorý ale nemá tú kapacitu, aby pojal tú komplexnosť toho problému. Čiže existujú tie informácie, môj návod je ten, hľadajte informácie, zvažujte si to sami, ale dajte si vedľa seba, v momente, keď máte riešenie tak zložitej veci, ako je klimatický systém, na dve vety, tak to je takmer 100% isté, že to je blbé riešenie. Takto jednoduché riešenia nie sú. Hej? Že toto je už prvé varovanie pre mňa, veľký výkričník, keď niekto povie, stačí len, aby sme všetci dvakrát denne polievali kvety a máme vyriešené, tak to skoro určite nie je pravda. No a rozprávali... Ešte, prepáčte, myslím, že sa tomu hovorí kritické myslenie. Neviem, či sa to veľmi vzdeláva, hej? To je jedna z vecí, čo mi chýba v našom školskom systéme, lebo to, čo sa vyžaduje od mladých ľudí, je, aby zvládli nejaké penzum znalostí,
Hej. Dneska už sa trošku posúvame aspoň v tom, že sa trošku aj učí, že kde tie veci hľadať, ale furt sa ešte netrénuje to kritické myslenie. Že nie len, že si niečo niekde nájdem, prečítam alebo nechám si poradiť, ale že mám aj tu na, akože v tej bobuli na krku mám nejaký nástroj, ktorý keď použijem, tak možno sám dojdem k tomu, že čo je správne. Hej. A to si myslím, že treba rozvíjať a teda práve preto som veľmi rád tu, lebo si myslím, že je málo organizácií, ktoré trošku sú na tom postavené, skauti na tom akože tak nejak historicky dosť dlho robia. Ja som sám old scout, takže ako ja som skutočne presvedčený, že toto je jedna z ciest, ktoré fungujú. Že privedete tých ľudí do tých situácií, dáte im možnosť si to zažiť, dáte im možnosť to vidieť, poskytnete im informácie a necháte im priestor na to, aby mohli nad tým premýšľať a urobiť si ten záver sami. To je úplne najlepšia cesta, lebo potom tomu tí ľudia veria. Keď je to len o tom, že sa postavia dvaja s mikrofónom a teraz kto viac kričí, ten má pravdu, tak to bohužiaľ potom vedie k tým dôsledkom, ktoré tu máme. Rozprávali sme sa o tom, ako tie riešenia v podstate aj sú, respektíve sú nejaké dohody, čo by sa malo robiť, ale reálne sa to nedeje. Vieme toto nejak my ovplyvniť, ak nechceme vyslovene ísť do ulic a teraz kričať, že treba niečo riešiť? No vieme. Mňa to vždy fascinuje, že sa ľudia na to pýtajú a potom sú voľby a volia podľa toho, že kto má krajšiu kravatu alebo lepšiu frajerku. Akože to je čiste o tom, že my si volíme tých, ktorí o tom rozhodujú. A pokiaľ naše priority pre tú voľbu sú postavené na iných kritériách, než na tých, ktoré sú takto zásadne dôležité, tak sa nemôžeme diviť, že tí ľudia, rozumiete, každý politik väčšinou bude robiť to, prečo bol zvolený. A keď bol zvolený preto, že, ja neviem, bude rozdávať ľuďom peniaze, hoci na to nemáme, no tak ho zvolia znova a zas bude rozdávať, hoci na to nemáme. Keď bude zvolený politik, ktorý robí aj nepopulárne opatrenia, ale všetci vieme, že to musíme spraviť, aby sme prežili, no tak to zas bude robiť. Ale my na jednu stranu akože kritizujeme politikov, že niektoré veci nerobia dobre a na druhú stranu, keď ich vyberáme, tak vyberieme zase tých istých, ktorí to teda nerobia dobre. Takže máme v rukách nástroje, sme v demokracii a stačí len sa pozerať, kto ponúka tie riešenia, ktoré dávajú zmysel. A keď to teda nezvolíme, tak sa nemôžeme diviť. Ja by som ešte tak upozornila, keďže na začiatku sme to nepovedali, že samozrejme bude priestor aj na otázky, takže už teraz si určite nejaké formulujte a my sa na ne, verím, že obidvaja tešíme. Taká moja otázka, ktorú mám ešte, aby sme zaviali aj do pozitívnejších vôd, je, čo sú také nejaké zmeny alebo inovácie, ktoré v posledných rokoch nastali a ktoré vám robia najväčšiu radosť? Ja začnem s tým, že napriek tomu, že to všetko, čo si tu hovoríme, vyzerá ako taká smutná diagnóza, hej, akože proste je to v keli a nedá sa s tým veľmi nič robiť, tak ja si práve myslím, že ako najpozitívnejšia správa je, keď sme schopní si priznať, že aký je skutočný stav. Nemôžete proste riešiť problém, keď ho nevieme pomenovať. Keď sa tvárime, že není, alebo akože ho tak ako proste ignorujeme, tak potom to nevyriešite. Pre mňa to, že si povieme, ja neviem, ako veľmi poznáte Cimrmanov, a v Cimrmanoch je jedna taká hra, ktorá sa volá, že Blaník. Hej? A v tom Blaníku tam sa rieši, že čo kto povedal o svätom Václavovi. A tam je taká tá glosa, že zakázali jednomu tomu veliteľovi hovoriť, že sme v prdeli, hej. A na to je tá replika, že ako má svätý Václav vedieť, že čo má robiť, keď nevie, kde sme. No tak to je presne naša situácia, že musíme si pripustiť, že popíšeme tú realitu a potom vieme prichádzať s riešeniami. Takže si myslím, že toto je pozitívne, napriek tomu, že to znie negatívne. Že toto je jedna vec, ktorú si myslím, že čím ďalej, tým viacej ľudí sa naozaj zaujíma, teda aká je reálna situácia. Druhá vec je, že sa darí postupne presadzovať aspoň niektoré legislatívy, ktoré dávajú zmysel. Ja som, možno, že na to padne otázka, ja som zažil mnoho otázok. Európska komisia minulý rok prišla s tými jednorazovými plastami. Hej? A teraz mi všetci hovoria, no to ste teda vymysleli akože bohovskú vec, že slámky a tyčinky na čistenie uší fakt nám vytrhnú planetu. Hej? A nikto nevie, čo za tým je,
že sa to dobre kritizuje, ale realita je taká, že to, čo pláva v moriach, tak tých 10 vecí, čo sa zakázalo, ktoré sú zbytné, ktoré nemusíme mať, tvoria 80% tých obrovských ostrovov, čo plávajú v tých oceánoch. Hej? Ale my si to nechceme pripustiť. My si nechceme pripustiť, že tie vlhčené servítky, ktoré každý používame, hej, že oni nie sú papierové, ale že sú plastové, že sa nerozložia, že skončia v mori a že ich je proste také obrovské množstvo, lebo tak ako je to asi pohodlné to používať, je to také príjemné, navoňané a tak ďalej. Čiže pripustiť si ten problém je prvý krok k tomu, aby sme ho dokázali riešiť a tá legislatíva už na to začína reagovať a to je pre mňa akože najlepšia správa akože posledných rokov a začína byť to, zatiaľ je to povedzme 20-30% spoločnosti, ale tí ľudia už začínajú vyžadovať od tých dodávateľov, aby im dodávali veci, ktoré sú k tej klíme priateľskejšie. Že už si nechcú kupovať meso a ja neviem, aké výrobky a tak. Už ich zaujíma, akú to má uhlíkovú stopu, hej. Ešte to není väčšinová spoločnosť, ale už ten segment začína byť väčší a dosť veľký na to, aby už to vyvolalo komerčný záujem tých dodávateľov. Lebo keď to sú akože traja z 10 tisíc, no tak majú smolu. Tak v tom obchode to je, keď sa pozriete napríklad na biovýrobky, tak roky, rokuce ten princíp bioprodukcie je známy, odkedy ja tak ako vnímam svet. To znamená, už v 60. rokoch sa o tom hovorilo. A boli pravidelne čo 5 rokov ako nejaké relácie v televízii, že prečo to nemáme na pultoch. A odpoveď ako nepríjemná, ale pravdivá bola, že keď sa to na tie pulty dalo, tak to nikto nekupoval. A keď to nikto nekupuje, lebo je to o 20 halierov drahšie, ako keď to není bio, no tak potom ten obchodník, keď to tam dá, tak je to jeho čistá strata. Takže on už to na budúce neobjedná a dá tam to lacnejšie, lebo vie, že to predá. A v momente, keď je to uvedomenie tých ľudí také, že proste vedia, že to kupujú preto, lebo je to lepšie a proste nejakých pol eura mi je proste jedno, alebo aj 3 eurá, hej, je mi jedno, ale proste ide mi o to a kúpim to, tak vytvorím ten ťah, ktorý tých dodávateľov potom núti, aby tie veci dodával. A potom ešte existuje jedna taká zaujímavá vec, to je ekonomické pravidlo, sa to volá, že economy of scale, neviem, či vám to ako niečo hovorí, a to hovorí, že v momente, keď určitého tovaru začne byť určité množstvo, tak ten tovar začne zlacňovať. Áno? To je tento case. Keď boli prvé mobilné telefóny, to vy ste ešte neboli nikto asi na svete, alebo väčšinou, to boli také kufre, hej, stalo to akože 12 alebo 30 platov mesačných a mali to len tí najväčší frajeri, aby teda že chodili s tým do auta, s tým kufrom, hej, a mali tam taký naozajstný telefón v tom kufri, no proste bola to sranda, hej. A až do doby, než boli sme schopní proste tých telefónov, ten záujem o tie telefóny vybudiť do určitej úrovne, kedy už si to mohlo kupovať viac ľudí a vtedy začal ten zlom, že to je vlastne dneska predmet ako bežnej dennej potreby každého človeka. Hej? A len preto, že sa ich začalo vyrábať veľa, tak bola tá jednotková cena a mohla znížiť. A toto platí pre všetky veci, ktoré sú priateľské ku klíme. Oni môžu byť teraz drahšie, ale keď ich nezačneme brať, tak nikdy nebudú lacnejšie. To je proste, to si musíme uvedomiť. Ďakujem veľmi pekne. Máte niekto nejaké otázky v publiku? Stačí, keď iba poviete, ja ich zopakujem a budeme na ne odpovedať. Chcel by som sa opýtať, čítal som alebo počul teda kritiku od viacerých ľudí v tom zmysle, že tie ekologické opatrenia, alebo že teda ľudia, ktorí presadzujú, že nepriateľmi demokracie, prostredníctvom toho chcú vyvolať paniku, aby mohli presadiť, čo vlastne chcú, aj nedemokratickým spôsobom. Umyselne som si potom vyhľadal štatistiku, ktoré krajiny robia najviac pre, ako v tej oblasti zelenej, a väčšina tých z čela toho rebríčka boli krajiny, ktoré podľa toho nášho ponímania sú liberálne demokracie. Tak z tohto hľadiska mi toto tvrdenie prišlo ako tak trochu konšpiračné. Na druhej strane hovorili ste, že najľahšie sa presadzujú zmeny, keď niekto je v pozícii Lenina alebo Mao Tse-tunga, takže ľudí, ktorí úprimne chcú niečo zmeniť, to môže lákať, obchádzať možno tú vôľu ľudu.
No ja si myslím, že to je strašne dôležitá otázka a tu treba proste povedať, že Lenin alebo Mao Tse-tung sú voľby, ktoré majú toľko devastujúcich a negatívnych účinkov na spoločnosť, že to môžeme zmeniť len ako teoretickú možnosť. Ale v podstate akože jediné reálne riešenie, lebo totiž k čomu to vedie? Vy môžete vnútiť ako monarchistický vládca nejakú vec ostatným silou, ale čím viac to budete robiť, tým viac sa blížite k svojmu vlastnému koncu a ten váš koniec bude znamenať popretie všetkého, čo bolo predtým. To znamená, že vlastne aj tie dobré veci eventuálne, pokiaľ takýto človek vnúti, tak v momente, keď tí ľudia neslobodní, ktorým to bolo vnútené, toho človeka potom zvrhnú, tak zvrhnú to aj s tým všetkým, čo vlastne prikázal. Že toto není riešenie. To riešenie musí byť spoločenský konsenzus alebo aspoň výrazná podpora. Čiže my ako ten demokratický systém je ten systém, ktorý dáva na toto priestor a tu ide len o to, či sme schopní proste budovať tie väčšiny, ktoré to vedia pretlačiť. Ale presne ako ste povedali, najďalej v týchto veciach a ku podivu ani nie na úkor životnej úrovne, a to je treba pripomenúť, sú tie krajiny, čo sú najviac demokratické. Napríklad Škandinávia. Hej? Tam, akože, tam sú akože demokratické systémy, sú veľmi, v porovnaní s ostatnými, furt to není dosť, ale sú veľmi proenvironmentálne. A keď sa pozriete na rebríčky kvality života, no tak oni sú najvyššie. Hej? Takže to ani není o tom, že sa nejak, že išli do jaskyni alebo svietia, hej, faklami. Není to pravda proste. Je to len o tom, že tam tá spoločnosť sa dokázala zhodnúť na tom, že áno, toto je dôležité a v momente, keď tá zhoda je, tak sa ten systém preskladá a začne fungovať proste, že to podporuje. Tam je to čiste len o tom, aby sme si povedali, že to chceme. Hej. Preto si myslím, že ten systém vaja cestou liberálnej demokracie je asi najperspektívnejší, lebo nemá ten flashback. To znamená, že keď sa na tom zhodneme, tak nevytvára to nejaký veľký odpor, aby sme to potom zase chceli odbúravať. A to je dôležité. Zodpovedalo to tvoju otázku? Ešte by som možno doplnil, že čo by ste povedali ľuďom, lebo čítal som aj, nebudem menovať, ale v jednom celkom serióznom médiu, nedávno článok, ktorý naznačoval, že ľudia, ktorí sú aktivistami v týchto ekologických veciach, že niektorí z nich, že nie je ani ich cieľom ten dopad klimatických zmien, ale že to využívajú len ako zámienku, aby mohli povaliť demokraciu a nastoliť nejaký nový komunizmus, že ako reagovať alebo ako povedať niečo človeku, čo takéto niečo tvrdí. Tak za prvé si treba povedať, že s každou dobrou vecou sa zväzú aj sviniari. Čiže áno, není to vylúčené, že sú ľudia, ktorí využívajú ten trend, tú spoločenskú objednávku, aby presadili seba alebo svoj záujem. Práve preto to nemá jednoduché riešenie. My nemôžeme povedať, že všetci, čo chcú riešiť klímu, tak sú akože svätí a tak. To není pravda. Proste s každou, však si všimnite, keď sa zmení volebná situácia, na chvíľku zabudneme na klímu. Zmení sa reprezentácia, všetci volia, že teraz bude akože nový systém, všetko bude dobre a tak ďalej. Behom pár rokov sa na to nabalí ako milión sviniarov a potom si škrabete hlavu a hovoríte, toto sme chceli, hej? Lebo ľudia sú takí, že sú oportunisti a keď vznikne nejaká príležitosť, tak sú ľudia, ktorým ide o tú vec a tlačia tú vec a sú ľudia, ktorí vidia, že táto vec im môže priniesť nejaký osoch, o ktorý im ide osobne a oni to využijú, oni sa zväzú s tou vlnou, hej? Takže treba vždycky veľmi dôkladne súdiť a dívať sa na to, proste trošku niečo o tom vedieť a nedá sa povedať a priori, že to nehrozí. Hej? Ale znova opakujem, pokiaľ je to v demokratickej spoločnosti a je to väčšinové rozhodnutie, tak sa vlastne tým ľuďom to nevyplatí. V tom Švédsku proste ten systém ich vyeliminuje. Oni proste vypadnú z toho. Vypadnú z toho počase, lebo sa ukáže, že ten ich záujem vlastne není tá vec, ale že sa len väzú s tou vlnou. V momente, keď je to všetko obskúrne, keď to není transparentné, keď vlastne nevieme, čo presne tí ľudia chcú, tak samozrejme je možné, že sa zväzú aj takýto. Ale vlastne myslím si, že v tom prípade by sami tí, povedzme ľudia, ktorým na tom probléme záleží, mali byť schopní povedať, že nie, že
že no však je to síce zlodej a idiot, ale hlása to, čo my chceme, tak ho necháme byť, nie. To musíme byť schopní povedať, tento nie, tento proste to nerobí kvôli tomu, že mu záleží na klíme. Či to vieme, to rozoznať, to neviem, ale proste to riziko tam je proste. Ale je úplne rovnako na druhej strane, mňa vždycky rozčuluje, keď tí ľudia kritizujú tých, čo niečo menia, ale akože tak si postavme tam nejakú ako os a pozrime sa naspäť na tých, čo to chcú zachovať a tam je to ale úplne nemlich to isté. Že to tá spoločnosť má vždycky tú gausovku, tých lumpov a tých lumenov a toho priemeru a je to úplne jedno, že na ktorej názorovej strane sú. Že to není tak, že jedni sú skvelí a fantastickí a druhí sú totálni idioti. Aj tam sú takí, aj takí. A proste si treba pripustiť, že to musíme, že to je iné meritko, to je iná metrika. Či je niekto akože zneužíva ten systém, alebo či ten niekto naozaj chce nejakú pozitívnu zmenu. Môžete viac na hlas, prepáč. V akom zmysle? Áno. Jasné, no toto je, už sa teda dotýkame dosť filozofických tém, hej, ale ja vám poviem jednu vec, zhodou okolností, o tom sme tu nehovorili, ja som Amazóniu navštívil veľakrát, nejakú chvíľku som s tými Indiánmi žil a my máme o nich strašne romantické predstavy, o tých Indiánoch, hej. Takým najväčším snom pralesného Indiana je, že bude niekde akože v meste, bude mať ako adidasky, trenky a tričko a nebude musieť loviť každý deň, aby nebol hladný. To je tak asi 80% tých Indiánov takto uvažuje, čo už sa dozvedeli o tom, že také veci existujú. Hej? Že my máme takú predstavu, že oni tam akože chcú žiť v tom pralese a že sú tam šťastní. Áno, sú, až do chvíle, než sa dozvedia, že by mohlo byť pre nich lepšie. Hej? Na druhú stranu sú tam skupiny Indiánov, ktorí odchádzajú hĺbšie do pralesa, ale nie preto, že oni už vedia, že je nejaký iný svet a oni nechcú, aby ich deti a deti ich deti vlastne ten svet poznali, lebo proste vidia aj tie negatívne stránky a vedome sa toho vzdajú a snažia sa odizolovať, lebo sa boja, že ten ťah napríklad toho alkoholu je taký veľký, že vlastne tí mladí odchádzajú. Hej. Čiže ten vplyv tej civilizovanej spoločnosti na tie prírodné národy je veľmi komplexný, není to jednoduché a veľmi ťažko sa mi na to reaguje, lebo musíte rešpektovať, áno, ľudskú dôstojnosť, ich spôsob života, ich hodnoty, akože sú, keď sa bavíte o ich napríklad duchovnom svete, to akože úplne iná planéta, ako úžasné, hej. Ale to vymiera s tým, ako tí ľudia sú tým pozlátkom toho našeho jednoduchého života lákaní, aby to opustili, hej. Takže áno, máme za to zodpovednosť, mali by sme sa snažiť niečo s tým robiť, ale paradoxne vlastne najviac tomu škodia tí, čo tam chodia pomáhať. Hej? A chodia misionári a vysvetľujú, že holi nen treba chodiť a oblečte sa a pomaličky ich natiahnete do toho našeho systému a potom už tie ich staré kategórie sa stratia a proste je to v keli. Z hľadiska klimatickej zmeny by som povedal, že to nemá veľký význam, lebo oni sami žijú, oni sú súčasť prírody, oni ako keby, ako ľudia nijak neprispievajú k tomu a naopak, čím viacej my ich kontaktujeme a čím viacej im lezieme akože do toho ich prostredia, tým viacej ich posúvame na tú stranu, že škodia tomu systému, hej. Takže tam ako máme nejakú zodpovednosť, hej, ale skúste sa baviť s ľuďmi, čo to skúmajú, ja vám poviem úprimne za seba, ja môžem byť úprimný, hej. Ja si uvedomujem, že čím viacej tam ja sa objavím, tým viacej im škodím a nemôžem si pomôcť a chcem tam ísť a chcem ich znova vidieť, hej. A toto je ten problém, čo máme. Zodpovedalo to opäť otázku? Dobre. Miksal, ty máš otázku? Sú v
tomto aktivizovaní Greta a tieto klimatické štrajky, ale moja otázka je skôr tak, že ako skôr aktivizovať tých starších, že napríklad ja som doma musel pol roka bojovať s rodičmi, aby sme mali vôbec akože odpadkový kôž na plasty a že nedošiel som ešte na tú cestu, ako keby nejak aktivizovať aj starších tejto otázky. Či nemáte nejakú skúsenosť alebo niečo? No, není to jednoduché. A niekedy je to skutočne tak, že poviem teraz takú hroznú vec, ale že niektoré veci musia proste vymrieť v tej spoločnosti. Nie všetko proste zlomíte. Hej. Ale na druhú stranu mám takú skúsenosť, aspoň ja, a vo svojom širšom okolí, že tlačiť niekoho do niečoho násilím väčšinou nefunguje. A keď to budete akoby striktne, súvislé, stále robiť sami, tak tí, čo sú proti tomu, si na to časom zvyknú a za nejaký čas už sa o tom s nimi dá baviť. Ten problém je ten, že, akože, že čo ty sopliak ma tu budeš poučovať. Ja tu ako 60 rokov žijem, vždycky sme to robili takto, vždy to bolo dobre, tak čo teraz mi ty tu rozprávaš, hej? A keď vy poviete OK, tak akože let's go, ako robte si to ako chcete a ja si to budem robiť ako ja chcem. A naraz sa tie veci stanú akože nejakou, akože obyčajnou vecou, že to nebude novinka, nebude to búrať nejaké proste predstavy o svete a tak, už to zažijú. Tak potom už sa ako naraz dá o tom rozprávať aspoň, hej, ide to jednoduchšie, hej. Ja vám môžem povedať, že keď ja som bol vo veku, povedzme, 18-19 rokov, tak bolo takmer, by som povedal, najväčším problémom, akým spôsobom sa spoločnosť dívala na to, že sa narodí nemanželské dieťa. Kto mal nemanželské dieťa, to bol vyvrhel. To bola akože odpísaná existencia dievčata, čo sa im narodilo decko akože pred svadbou, boli totálne v háji. Ale fakt, že totálne. Nejde o to, že fyzicky, že nejak prežívali, rodina ich podporila, ale boli proste, to boli vyvrhelky. Pozrite sa dneska. Dneska 50% detí sa rodí matkám, ktoré nie sú v manželskom zväzku. Je to úplne normálne. Ja keby som toto povedal svojim rodičom vtedy, v 18 rokoch, že za 30 rokov bude normálne, že polovica populácie proste budú deti ako nevydaných žien, tak by si asi mysleli, že som sa úplne zbláznil. A vidíte, časom si na to zvyknú a dneska už ani moje rodičia, už im to nepríde, vôbec divné. Vedia, no tak mohli by sa zobrať, no ale tak hlavne, že máme deti. Hej? Že toto sa vyvíja a ja myslím, že aj ten vzťah k tej klíme, k tomu životnému prostrediu sa môže takto vyvinúť, že nejde to skokom, že neprinútite ich akože hneď, ale že tým príkladom a tým navykaním na to, že sa to presadí. Nejaké ďalšie otázky? Úplne jednoznačne áno. Existujú modely nerastového, nulového rastu takzvané, dokonca záporného rastu. Len ten problém je v tom, že to sa dá nastaviť, ten ekonomický systém, aby nebol postavený na raste, za predpokladu, že do neho započítate ten dlh, ktorý my odkladáme do budúcnosti. A to je ten problém, že my dneska vlastne točíme tú ekonomiku na základe predpokladu, že to, čo dneska akoby robíme, nám vyniesie nejaký zisk v budúcnosti. Hej? Poznáte ten princíp lietadlo, hej? Ja neviem, Oriflame a tieto firmy, že proste zháňate ďalších a ďalších zákazníkov a tí, čo sú na začiatku, tak na tom hrozne zarábajú a zaplatia to tí na konci, ktorí už nikoho nezoženú. Toto je systém našej ekonomiky. My to ženieme pred sebou, stále to dávame, my to nemáme v rámci našej spoločnosti, že to ide na ďalších ľudí, ale my to prihrávame na ďalšie generácie. Hej, a privádzame ich do stavu, že oni sa dostanú do situácie, že už nebude kde brať, hej, a zaplatia ten náš dlh, ktorý máme teraz. Riešenie je, že v tej ekonomike vlastne vy si uvedomíte tie dopady toho, čo robíme, a že to pridáte k tej reálnej cene toho, čo tu predo mnou leží. Hej. A v momente, keď to spravíte,
tak vlastne už by si nikto nekúpil, čo ja viem, kurčata dovezené z Brazílie, lebo ich reálna cena, keď započítate klimatické dopady, keď započítate uhlíkovú stopu, keď započítate x ďalších vecí, bude akože 6-násobná alebo 10-násobná proti našim a už to prestanete kupovať. Lenže tým, že my vlastne tieto dlhy neplatíme a odkladáme ich do budúcich generácií, tak robíme ten tovar hrozne lacný a vieme konkurovať aj cez oceán. Hej? A takže to by sa muselo celé prenastaviť, že tomu sa hovorí, že externality. Tie externality ekonomické nie sú započítané do reálnej ceny a my ich odkladáme proste a veríme tomu, že v budúcnosti to zaplatíme. Ale tým, že ten dlh vlastne ako keby rastie, lebo stále viacej spotrebovávame, tak vlastne tá budúcnosť musí vyrábať stále viac. A práve preto ten systém vyžaduje rast, ináč kolabuje. Lebo keď není rast, tak nesplácate tie dlhy, lebo musíte mať stále viac peňazí, aby ste splatili ten rastúci dlh. A keď ho nemáte, keď nemáte rast, tak už sa vám nedostáva na zaplatenie tých dlhov. Takže dá sa to, len si myslím, že to je strašne zložitá vec z toho dôvodu, že to nemôže spraviť niekto, že sa rozhodne, že my to teraz ideme robiť. Hej? Že Slovensko si povie, my budeme moderní, proste zaplatíme si externality, púc a ideme proste bez rastu a tak ďalej. Dôsledok bude taký, že vy budete platiť akoby tie dlhy za tých ostatných, ktorí na to kašľú. Že to musí byť dohoda potom akoby vlastne rozsiahla, celosvetová, že to zmeníme, ináč to nebude fungovať. Vieme sa k nej dobrať? To neviem, ale tá diskusia o klimatickej zmene je napríklad aj o tom, že zavedieme napríklad uhlíkovú daň. To je jeden zo spôsobov, ako platíte externality. Ano? A v momente, keď sa na tom budeme schopní zhodnúť, tak naraz sa tie cenové relácie začnú meniť. Naraz veci, ktoré škodia klíme, budú drahé a ktoré neškodia, budú lacné. A ľudia logicky začnú robiť to, čo je dobre. Hej? Vieme sa na tom dohodnúť? Ja si myslím, že kým držia oťaže politiky, páni z uholných a ropných polí, tak to pôjde ťažko, lebo im šaháme proste na ich zisky. No. Čiže je to, zase sme naspäť u toho, že tá spoločnosť si to musí vydúpať. Že musí povedať, že kašleme na vás, milí ropní magnáti, už máte dosť a teraz poďme platiť za to všetko, čo spôsobujeme. Pozor, aby sme si to uvedomili, to není ich chyba, že ťažia ropu alebo uhlie. Áno? To je naša spotreba, kde je chyba. Hej? Akože keď je poptávka, ako ste povedali, dopyt, tak sa vždy nájde niekto, kto to bude dodávať. Áno? A nemôžeme ho za to viniť. Nemôžeme ho, že to je ten zlodej. To je ten... My to chceme, on nám to ponúka. Keďže nebudeme chceť, tak nám to nebude ponúkať. Ďalšie otázky. Ja osobne verím tomu, že sa to podarí a ten mechanizmus je ten, čo som hovoril úplne na začiatku, že oni nám chcú predávať svoje výrobky a my ich musíme chcieť kúpiť. Oni nemajú peniaze a majú lacnú pracovnú silu a my máme peniaze. To znamená, že keď budeme od nich kupovať tie veci, ktoré ich posunú smerom k zodpovednejšiemu chovaniu, tak sa tak začnú chovať. Rozumiete, keď budete, ja neviem, šiť topánky alebo šaty, hej, a budete furt robiť akože dlhé nohavice, tak kým není ako záujem o krátke, tak nemáte žiaden dôvod šiť krátke nohavice. A v momente, keď vám 30% vašich zákazníkov povie, kašlem ti na dlhé gate, ja chcem krátke, tak už to pre vás začne byť dostatočný signál na to, že sa začnete nejak ináč chovať. A paradoxne platí ešte aj jeden efekt, ktorý si musíme uvedomiť, že tie západné spoločnosti a náš spôsob života svojím spôsobom, so všetkým zlým aj dobrým,
je takým cieľom, alebo takou, akože, že čo by chceli tí druhí dosiahnuť? Tí v tej Indii akože snívajú, že sa budú mať tak dobre, ako sa máme tu v Anglicku alebo v Európe. Hej? Čiže je tam ešte taký ten napodobovací efekt, že oni chcú zbohatnúť, takže musia vyrábať, predávať, ale oni súčasne sa postupne začínajú chovať podobne, ako sa chováme my. Čiže má to zmysel. A áno, keby sme boli, že Slovensko 5 miliónov ľudí, tak to nemá zmysel o tom rozprávať. Ale Európa zase není tak málo. 500 miliónov, hej? To už je dosť. To už je dosť na to, aby aj tá miliardová India začala ako trošku rozmýšľať, že či náhodou není lepšie si tento trh ako nenechať uísť. Takže ja verím, že tento mechanizmus, že môže fungovať. Ten príklad a tá kombinácia toho, aby že oni mohli bohatnúť na tom, že nám dodávajú to, čo od nich chceme. No, to, tam si musíme siahnuť do vlastného svedomia. Viete, keď robíte, my sme robili x prieskumov, že či sú ľudia ochotní proste pre životné prostredie zaplatiť ako 10 centov viacej za tričko. A skoro tak, akože, to číslo si nepamätám, ale prakticky skoro každý vám povie, no jasné, samozrejme, jasné, hej. A potom, keď spravíte, dáte akože kamery do obchodu a sledujete reálne chovanie ľudí v obchode, tak zistíte, že cena je to základné, čo rozhoduje. Čiže keď je niečo lacnejšie, to, že to má nejaké dopady že a tak ďalej, nezájem. Proste ide sa tvrdo potom. Čiže je to hodne o tej osvete a o nás. Či sme ochotní naozaj to, čo deklarujeme, lebo mentálne, my už, keď zastavíte človeka na ulici s kamerou, správy Slovenská televízia, čo si myslíte, akože je lepšie používať tyčinky do uší plastové alebo drevené? Každý vám povie, čo? No jasné, drevené, však plasty, to je hrozné. A potom ten istý človek vlezie do drogérie a čo kúpi? To, čo je lacnejšie, nie to, čo je drevené. Hej? Čiže o tom to je. O tom to je, že my už vieme, čo je správne, len sa podľa toho ešte nechováme. To je pravda, ale zase si všimnite, sú aj iné trendy, ktoré stoja za zmienku. Že fair tradeové výrobky, ich predaj v Európe dosť viditeľne stúpa. To znamená, že už sú tu znaky toho, že už to ľuďom není jedno a že proste nechcú také veci, ktoré vlastne sú len akože finta tej spoločnosti, aby viac zarobila, tak to hodí niekam, kde sa nemusia plniť environmentálne normy a tak ďalej a tak ďalej. Už to začína akože trošku byť. Zaujímavé je, že čím bohatšia spoločnosť, tak tým viacej ľudí ako je ochotná sa uskromniť. Je to paradox, hej? Že všetci sa bijeme za to, aby sme boli bohatí a keď sme bohatí, tak sme konečne ochotní byť menej bohatí. Hej? Musíme preliesť cez ten hrb asi, že musíme zbohatnúť, aby sme sa začali chovať normálne. Máte pravdu, ale na to je jednoduchá odpoveď. Poďme sa dohodnúť ako spoločnosť, že tam chceme tie externality mať. A v tú chvíľu to prestane byť lacné. Hej? Ja vám budem trošku oponovať. Nechcem, aby sme sa tu bavili len my dvaja. Ešte sú tu ďalšie otázky, ale mne sa na tom, čo hovoríte, nepáči to spojenie, že západné spoločnosti.
Pokiaľ si myslíte, že naše spoločnosti alebo východné spoločnosti to nerobia, tak ste na veľkom omyle. Zase je to tak, že sú spoločnosti, ktoré sú zodpovedné a nerobia to, a potom sú spoločnosti, ktoré na to kašľú a chcú hlavne rýchlo zarobiť a tieto robia. Je to nezávisle na západe, východe, severu, juhu. Proste je to akoby business model. Business model je buď taký, že akože odrbem ostatných, alebo business model je taký, že mi záleží na tom, že sa chovám zodpovedne, a potom ale stojí za to to nejak oceniť. Máme tu napríklad certifikáty pre drevo, hej, FSC napríklad, ktoré nám dávajú tú informáciu, že toto si kúpim, lebo ten sa chová zodpovedne, mám to certifikované, hej. A to znamená, že samozrejme ten, kto sa chová zodpovedne, musí dostať nejaké spoločenské ohodnotenie, ocenenie, lebo keď mu ho nedáme, tak to prestane robiť. Ja keď som bol minister, tak sme mali takú situáciu, že za mnou prišli výrobcovia pracích prostriedkov a povedali mi, pozrite sa, pán minister, my sme tu pred x rokmi, to bolo 5 veľkých výrobcov, my sme mali 95% trhu a povedali ste, že je problém s fosforom, ako eutrofizácia vôd, my sme mali veľa fosforu v pracích práškoch, urobili sme dobrovoľnú dohodu, všetci sme sa zaviazali bez zákona, dobrovoľne, že znížime obsah fosforu v našich práškoch. A naozaj sme to plnili 20 rokov, prášky boli o niečo drahšie, ale nebolo to také ako drastické, ľudia to kupovali a tak ďalej. Prišli potom ľudia z tých spoločností, o ktorých hovoríte, a začali vyrábať prášky, kde tie fosfáty boli, takže to nemuseli čistiť, a predávali ich akože za tretinovú cenu. A oni mi povedali, pozrite sa, pán minister, dneska je to tak, že z 90% podielu na trhu máme 40, lebo ľudia kupujú to lacnejšie, hoci to škodí, a oni na to kašľú. Takže mi povedali, buď to spravte zákon, aby všetci museli robiť to, čo my, alebo my ideme robiť to, čo ty zlí, lebo ináč nás to zlikviduje. Hej? A to sú tie možnosti, čo máme. To sú tie možnosti, čo máme. Hej? Nefunguje uhlíková daň, lebo nie je na nej všeobecná zhoda. Existujú nejaké určité čiastočné ekologické dane, ale tie veľmi nefungujú, lebo fungujú len čiastočne práve preto, že sú čiastočné. Vy keď to nespravíte pre všetkých, tak vy len presuniete ten problém z miesta, kde to zavedete, do miesta, kde to není zavedené. A v tom je ten problém, hej. Ináč akože koncept uhlíkovej dane, ja by som skoro povedal, že už je vlastne v tom modernom myslení už je zastaralý, lebo tam nejde o uhlíkovú daň, tam by mala byť vôbec akože daň zo životného prostredia, z tých externalít. Uhlík je akože veľká časť toho, ale není to len toto, hej. Malo by to ísť ďalej. No ale budiš. Proste dá sa to, je to vypočítané, že to môže byť tzv. Daňovo neutrálne, to znamená, že keď sa to zaviedlo, tak príjmy štátneho rozpočtu sa neznížia, lebo z toho je najväčšia obava z hľadiska ekonomov. Ministri financí vám povedia, áno, zavedeme uhlíkovú daň a z čoho budeme platiť dôchodky, áno? No, samozrejme, že uhlíková daň môže toto vyriešiť, ale ja hovorím, že lepšie je urobiť daň zo zdrojov. To znamená energia plus materiály, proste suroviny. A to zmení uvažovanie tých ľudí. Dneska máte zdanenú prácu. Čiže čo sa snaží výrobca robiť? Vyrobiť čo najviac výrobkov s čo najmenej prácou. Že automatizácia, stroje a tak ďalej. Chrlí to tie výrobky, žere to energiu, žere to materiály, ale nespotrebováva to prácu, takže platia menej tých daní a majú väčší zisk. Teraz sa začalo uvažovať, to ste určite zachytili, že budeme zdaňovať robotov asi, lebo kde vezmeme na tie dôchodky, hej? Keby sme, čo je celé smiešné, presne tak, keby sme uvažovali tak, že budeme zdaňovať suroviny, tak ten výrobca začne uvažovať úplne ináč. Bude uvažovať tak, aby mal čo najmenej surovín a najmenej energie, aby na tom ušetril. A on teraz šetrí na tom, kde platí tie dane, samozrejme, hej? Že toto je logika tých environmentálnych daní. Že by mali byť nastavené tak, aby prirodzene viedli k tomu chovaniu, ktoré je vo svojom dôsledku, aj keď nie primárne, vo svojom dôsledku priateľské k životnému prostrediu. Ale na tom sa musíme všetci dohodnúť, lebo ináč platí to, čo som povedal predtým, keď to zavedieme na Slovensku, tak tie výroby pôjdu do Maďarska. Aj to nič nerieši. Dobre, už by sme mali končiť, ale ešte vidím, že sú tu nejaké otázky. Vieme ešte dať tak jednu, dve? Dobre.
Tak tu na je jedna otázka. Myslím si, že paradoxne, že áno, že sa to dá. Viete, keby ste si prečítali súčasnú, ja teda teraz nemôžem vystúpiť z tej mojej roli, že robím pre Európsku komisiu, ale keby ste si prečítali súčasnú legislatívu klimatickú európsku, normy na auta, normy na CO2, x ďalších vecí, čo sú uzákonené veci v Európe pre 500 miliónov proste užívateľov, plus Norsko, Švajčiarsko, všetci to preberajú. Keby ste povedali pred 15 rokmi, že toto tu bude, tak vám väčšina ľudí povie, že to není možné, že na tom sa nikdy nedohodneme, že to nejde. A stalo sa. A je to kombinácia toho tlaku tej verejnosti a toho tlaku tých eventov. Ono totiž stačí jedno suché leto, alebo jedna veľká povodeň. Tí ľudia začnú rozmýšľať úplne ináč, že to, ako úplne to nemá čo robiť samo o sebe, že bola povodeň, to bolo vždy aj predtým a samo o sebe to akože nemá čo robiť s tou klimatickou zmenou, ale tým ľuďom dvakrát natečie do pivnice a už potom povedia, tak treba dať čo robiť, tak poďme dať čo robiť a sú ochotní v tú chvíľu tie veci podporiť. A je to samozrejme na tých politikoch, aby boli pripravení s tým návrhom práve v tej chvíli, keď tá spoločnosť je väčšinovo pripravená to podporiť. A v tej Európe sa to darí. Proste ja verím, vzhľadom na to, že vidím, že 28 štátov, ktoré majú úplne iné priority, niektoré akože úplne iné hospodárske priority, a napriek tomu s rôznym škrípaním zubov a nadávaním a osočovaním Bruselu, to je jedno, ale nakoniec sa na tom boli schopné dohodnúť. A keď sa vie dohodnúť 28 tých bohatých štátov, tak by nemal byť problém, aby sa dohodli aj tí ostatní. Trošku je problém s tými chudobnými, že sa dajú nie ako jednotlivci, ale ako štáty skorumpovať, hej? Že vlastne tí, ktorí nie sú na strane tej pozitívnej zmeny a sú bohatí, tak tí sú schopní korumpovať tie malé štáty, aby im akože držali chrbát. Toto je trošku problém. Takže ja hovorím, a som presvedčený, že to tak je, že našim záujmom, aby tí najchudobnejší ľudia v celom svete sa stali bohatšími, lebo potom sa začnú rozhodovať za seba a nebudú závislí na tom, čo ich niekto uplatí. Hej. Že našim záujmom je, aby sa ľudia, teraz poviem nejaké, sú v Malavi, mali dobre. Potom máme šancu to presadiť. Keď sa tam nebudú mať dobre a budeme si tu budovať svoju pevnosť a ploty a tak ďalej v Európe, potom sa to nepodarí. Ja vám navrhujem, že spravme si na toto zvláštnu diskusiu, lebo to není na 5 minút, ale naozaj, toto je strašne zaujímavá vec. Už som tu povedal, že celkový počet kalórií, ktoré vyprodukujeme, bohato stačí pre celú planetu, ale to má mnoho všelijakých ešte aspektov. Jeden z tých aspektov je, že my ako keby hovoríme o tom, že chceme nakrmiť svet, hej? Akože, kto by nechcel, hej? Že to je akože ušlachtilá vec. Lenže to je jedna z najhorších vecí, čo robíme, lebo my ho chceme nakrmiť, ale svojimi potravinami. Rozumiete? My chceme zvyšovať našu produkciu tu v Európe, aby sme to vedeli predávať tamtým hladným, alebo eventuálne nech platí OSN nám za to, že produkujeme a my im to potom tam budeme voziť. Ale tým, že my tam akože pcháme potraviny, ktoré tu vieme vyrobiť veľmi lacno, tak my zabíjame ten ich potenciál, aby si boli schopní produkovať oni svoje potraviny a neboli na nás závislí. Lebo proste sa to nevyplatí. Tam je proste lacnejšie to doviesť, lebo zase tam nie sú tie externality, než si to vyrobiť doma. A to je proste, my vlastne zabíjame tou našou snahou, akože kvázi pomoc, veľmi pokryteckou, lebo reálne tá snaha je, že my nechceme tam pomôcť, aby neboli hladní, my len chceme tam predať naše produkty, aby sme my zbohatli ešte viac.
To hovorím to veľmi kruto a veľmi teda natvrdo, ale ten princíp je tam trošku v tom, čo robíme, je v tom skrytý. A keď tam potom príde veľký hladomor a my tam pošleme potravinovú pomoc, tak zase nevytvárame žiadny tlak na to, aby tí ľudia chceli si produkovať tie potraviny sami, lebo vedia, že treba len počkať, že to príde. Hej? Že tam musíte vytvoriť proste ten priestor taký, aby oni boli nezávislí na nás. A my nechceme, aby boli na nás nezávislí. To je celý problém. No, celkom určite z hľadiska produkcie potravy nie je problém s tým, že by sme potrebovali ešte jednu planetu. Máme miesta na produkciu dostatočnú dosť a už teraz produkujeme dosť, opakujem. Len proste tá distribúcia je strašná a ten problém je v tom, že to není úplne o tom, že stačí to tam odviesť. Som sa snažil, že ať už to bude vyriešené, nebude. My musíme úplne inač fungovať. My musíme nechať priestor, pomôcť im, napríklad technologický transfer, hej, že aby dostali tie mašiny, aby dostali osiva, všetky tieto veci, hej, ale aby si mohli tie veci robiť sami pre seba. Aby sme znižovali ich závislosť na niekom inom, tých hladných. Hej, odporúčam, naozaj, toto poznám, ja som s Monsantom 7 rokov vyjednával, všetky tie veľké firmy, genetické modifikácie, pesticídy, potraviny, spravme si na to inú diskusiu, lebo teraz ako za 5 minút, ja vám to neviem ani naznačiť, tie súvislosti, je to veľmi zaujímavé, není to a priori všetko zlé, čo robia aj tie veľké nenávidené firmy, len toľko vám poviem, ale my im vytvárame priestor, aby robili aj to zlé. A to sa dá zmeniť. Ja to nechám pri tom, čo ste povedali, je to na dlhé rozprávanie. Ten problém je napríklad v tom, ako sa tie potraviny balia. Hej? No to by vás nenapadlo, že veľká časť potravinového odpadu vzniká tým, ako sú potraviny balené. Lebo tie potraviny sú balené tak, aby ich rozbaloval jednotlivý spotrebiteľ. A v momente, keď vy máte tie potraviny naraz proste na hranici životnosti a chceli by ste ich využiť ináč, napríklad ako krmivo pre kravy, alebo ja neviem čo, tak vy to neviete spraviť, lebo nemáte tam armádu tých ľudí, čo každé to jedno balenie otvoria a tú potravinu vyberú, lebo by to stálo také peniaze, že sa to proste nevyplatí urobiť. Hej? My nemáme ten systém vymyslený na to, aby tie potraviny mohli mať aj iný život, než to, že jednotlivý spotrebiteľ to zje. A to vedie k tomu, že sa spústa veci proste vyhodí. A dokonca sa to vyhodí, aj keď je to v tých bedniach na sklade, že sa vám zdá, že tomu nič není, že však to len použijeme. No nedá sa, lebo to proste akákoľvek manipulácia s tým, to tak predraží, že sa vyplatí každému, kto by to až potenciálne vedel využiť, kúpiť si tie nové, hej, než tieto. Prepáčte, ale asi to naozaj už budem musieť stopnúť. To asi nie je pravda. Myslím, že na Angličanov nemáme. Takže naozaj táto téma je veľmi široká a ako vidíme, tak aj rezonuje v spoločnosti a rezonuje aj v nás a ja sa mám ešte kopec otázok a verím, že bude príležitosť si ich zodpovedať. Ďakujem veľmi pekne za túto diskusiu aj vám, ktorí ste pokladali tieto otázky a už nechám teda priestor asi Fokoňovi, aby nám to ukončil. A ja vám ďakujem samozrejme tiež, že ste počúvali a prišli. Tak už mi ostalo len poďakovať nášmu hosťovi, našej moderátorke Domu Quo Vadis a v neposlednom rade vám všetkým, čo ste sa teda zúčastnili. A ešte dám slovo. Ďakujem, na to som nebol pripravený. Tak tiež ďakujem teda aj pani moderátorke, aj hosťovi, aj
aj Skautskému inštitútu za organizáciu tejto diskusie, aj vám, že ste sem prišli. A možno len upozorním, že asi ste si viacerí všimli, že je tu kamera, čiže táto diskusia bola aj nahrávaná. No a ocitne sa na našom YouTube-ovom kanáli cez našu stránku www.domkovadis.sk sa potom bude dať prekliknúť. Ďakujem.